Vážený, dnes mám v garáži BMW 530D generácie F11, ktoré má pod kapotou 3-litrový radový 6-valec o výkone 190 kW a 560 Nm, ktorý je spriahnutý s 8-stupňovou automatickou prevodovkou od spoločnosti ZF. Poháňané sú všetky 4 kolesa, respektíve vozidlo je práve vybavené systémom xDrive. Auto ako také vo veľmi peknom a zachovalom stave, čo už sa dneska pri F10 veľmi cení, pretože už tie auta majú ku koncu dňa 15 rokov a väčšina z nich je naozaj vo veľmi smutnom stave. Tento konkrétny kúsok je vyrobený v lete roku 2016, má najazdených iba 139 000 km a človeka zaujme nielen to peknou výbavou, ale takisto aj jeho naozaj skutočne dobrým stavom. Jediný diel, ktorý je na aute lakovaný, je práve kapota. Mimo toho sú pôvodné obidve predné svetlá a žiaden z dielov lakovaných v minulosti nebol a má stále pôvodné hodnoty. Toto konkrétne auto disponuje M-paketom, čo znamená, že zvonka má auto športovejšie a agresívnejšie nárazníky. V interiéri má okrem iného typický M-kový volant a naozaj špičkovo tvarované športové sedačky, ktoré sú v tomto aute veľmi dobre nakonfigurované, pretože stredná časť sedadla je z klasickej látky a po bočniciach je brúsená koža, respektíve alcantara. Tamto však nekončí, tá alcantara sa totiž nachádza aj na lakťovej opierke v strede a taktiež aj na madlách dverí, čo naozaj umocňuje ten komfort z jazdy. A nielen ten komfort, ale práve tú radosť z jazdy, pretože človek sa naozaj celý ten čas počas tej jazdy v aute cíti naozaj byť obklopený kvalitným materiálom a aj napriek tomu, že auto už má 9 rokov, človek sa stále cíti, že šoferuje jedno kvalitne postavené a práve nemecké vozidlo. Takže otázka reálne znie, prečo by si niekto kupoval auto, ktoré je vybavené motorom N57. Ja si osobne myslím, že už ľudia po tých rokoch, čo tu F10 jazdí a čo už je to naozaj jedno veľmi obľúbené auto na trhu jazdených vozidiel, ľudia naozaj pochopili, že ten motor ako taký nebol nikdy konštrukčne zlý a nebol vyslovene vadný. Problémom však bolo to, že motor si vôbec nesadol s predpísaným fabrickým intervalom na výmenu motorového oleja. Na namiesto totiž čistého vínka tým motorom neprospieva výmena motorového oleja po 30 000 km, ani po 20. Tie motory potrebujú výmenu motorového oleja každých 10, maximálne, ale naozaj maximálne 15 000 km. Keď ráno motor naštartujete, je studený motorový olej aj chladiaca kvapalina, nemali by ste ten motor hneď z rána týrať. Ten motor naozaj potrebuje pár kilometrov, nejaký ten čas, kým sa motorový olej a chladiaca kvapalina ohreje na prevádzkovú teplotu.